Raz. Čo kývaj ku nám. Teďka budeš hlavne bez úder. A ja. Čo by si zabereš? Áno. Som ťa odskočil. A tak aj ísť normálne. Všetky? Všetky? Dokumentácia už je víc. Šičke ruky mám. Tak ešte dotvárať, ešte dotváraj. Dokumentácia to je. Ja idem ukrádu film. Do druhej strany už nie? Tak sa pije. Sa dáva do kríža, nie? Do kríža. Ja chcem zapiť. Nemôžem tu to veľa percentov má. To je jak energia. Ľudí presto. Tu si len nechaj, tak bude to povedal. Nechaj. Ja ho iba jednu zaberú. Ja ho iba jednu zaberú. Čiže moja partnerka. Ja nie som. Buď normálny. Może komplikacyjnie. Ešte som sa nenapil. Ešte som nezapil. Nebuď tvárovať. ONC. Nepíšu. Šaper, to vážne. Nepíšu. Ja tam 100 eur, 2 eur. 2 eurovku. Dám 2 eur. Daj za korún. To nie je tak, len. Tak. To już potom załapimy. Daj, kaławicu. Také obyčajné. Však ja mu robím Špeciálne taký spole, všetko. musí dať. Žiadne explózie, alebo čo? Vyrútime ju normálne, že? Daj to oheň. Forever. Dajte oheň všetci. Oheň, zapaľovače, na oheň. Všetky zapalovače tu. A cigarety. Tu je skoli, áno. Áno, ty. Dajte ma poviem, no. Ale Ja, čo robíš? Kúdo. Krivo, však čo robíš? Pil si? jo, nie, to špíva. Tak všade dookola. Poriadne. Wszyscy w tym ogronie. Treba ešte jeden zapaľovať, niečo už. Nie spadneš. Jo, že nie sú Super, nechcem. Čo sa bojí? Čo sa bojí? Asi popále si tráda. Dookola troška. Ty to my. Všetci normálne horák mali doniesť. Nie na môj profil, to je taký dobrý. To nie je No, ste tam na útok, hej? Może ja teraz. Ale nič to dajte ešte. Tu máš 10 korunáčko pripravenú. Pukni 10 korunáčkov. Špíkňu tam. To je malé ľudia. A naopak. Super. Nevadí, to už Že ne. naopak. Zákon do piči. Tá ty si to zabil. Je to horúca, ale. Ktorý z vás tu je triezvy? A ty si to Si mal kričať. Nevieš piť do piči? Veru, Hej! nie? Bomba. Veru, to nie len pre teba. To je ako má piči. Ty nevieš piča pátky alebo čo? Chváli ľudia, ty kokot. Kokoti. Ja mám to Do Riki dať nepínaj tu mám, píhej. To je
Tradícia do Riti. Jo, môžem na srdce zabíjať gól. Jano, poď. Ne, potom. Neviem. Potom sa pár bude zakamerovať. Ďakujem. Čaute. Robíš kokota? Míňa. Má dneska tu vekač. Rádi to tak decentne. A do čítaš, tak poďme to na... Simone, nakraj. Hej? Tak to má byť aj triedny ľudia, si myslím. Väčšina fotov tak Že nie. Čo? Pero, Aj ty si tej pali. No to si čo nedá. Ja som si dal. Daj, ty si daj. Ja si nedám. Čo strasy budem píť, že před vami, ako ste on. To je než nepijem, že som ani nutý. Humus. Ešte jedno musí vystúpiť. My sme jak Marko. Ja už nepijem. Jano. Tak, dajte No Riti s tebou. Dajte palímu. Čo môžem nastrať, ja nepijem. Jano, dávaj. A čo Čo dávaj, ty dávaj. Ty dávaj, Ja ty si nepijem, nemal. co tam mělo na celé? Nedám si ani. A ty si... Dělej ještě raz. Teraz ciganieru. Pero pulpi. A my? My dve? A ja? Pero ty už nie. Ty si spíš. To do kolečka ide. Však to dorastie, Darko. Lukáš, ty nie. No, Slavo, rozbitie. O hlavu. To o hlavu, to musíš spučiť. Nie, prestaň. To spúča hlavu. Maňo,